Generálny tajomník NATO Stoltenberg potvrdil, že všetky jeho doterajšie vyjadrenia boli falošné a klamal nás. Klamal v tom, že dodávané zbrane na Ukrajinu sa nebudú používať k útokom na ciele na území Ruskej federácie. A pozrite sa, čo hovorí dnes. Myslím, že nadišiel čas, aby spojenci zvážili, či neodvolať niektoré obmedzenia, ktoré zaviedli na použitie zbraní, ktoré dali Ukrajine, uviedol Stoltenberg. Takže nie deeskalácia konfliktu, ale naopak eskalácia. A to aj s popretím samého seba. Prečo asi? Zamyslite sa. Pretože je len a len zdatným hovorcom Bieleho domu. To potvrdil svojim vyjadrením. Oni proste neuvažujú o tom, ako dosiahnuť mier, ale naopak, ako pokračovať vo vojne. Ale pozor, hovorím o veľkej vojne, o rozsiahlom konflikte. O tom sú totiž jeho slová. Týmto snahám treba povedať jasne nie. Dodávku zbraní na Ukrajinu je potrebné zastaviť a začať rokovať o miery, lebo ešte je čas. O chvíľu totiž môže byť neskoro. Už len zmena rétoriky o používaní dodávaných zbraní na Ukrajinu ukazuje postupnú zmenu stratégie aliancie. Nie je zabezpečovať obranu územia NATO, ale naopak, chcú byť jednoznačne priamymi účastníkmi konfliktu. A to je scestné myslenie. Takže pán Stoltenberg, pred vašim odchodom z funkcie sa zaoberajte mierom a nie huckaním členských štátov na otvorený konflikt s Ruskou federáciou. Toto totiž nikto od vás neočakáva. Takýto konflikt totiž nemá víťaza, ale len veľa obetí a to nechceme. Aj o tom budú voľby do Európskeho parlamentu. Európa potrebuje a chce mier. Tí, čo ich podnecujú, musia po voľbách odísť. Máme to v rukách len my sami.